Takže čať ľudia, ďalšia videjka a sme tu v hre Mirror's Edge. Ako môžete vidieť, je to ďalšia hra zo sérii oddychovie, čiže jeden diel, jeden part. A keď sa bude páčiť, tak bude aj druhý. Chcel som si to zahrať, takže to aj natočím. Oddychovka, ako som povedal, tak ideme na to. Ja už mám túto hru prejdenú, tak som si dal iba nejaký taký z ľahších levelov, aby sme to prešli, tak aby som to nemal veľmi nadlho. Takže teraz je 9.34, dobre. Samozrejme mám túto hru kúpenú, všetko čo natáčam mám kúpené, takže sme to preliezli, ja som dostal čip, nevadí. Poďme. Ja! Ja! Som dobrý kokot. Dlho som to nehral, no. Strašne dlho som to nehral, jak na seba kúkal. Nevadí. Čakať, musíme to dať trošku tichšie. Ľudia, my vám strašne ďakujeme, ináč mimochodom za 253 odberateľov a že tak strašne rýchlo rastú videnia a všetky tieto veci na našom kanáli. Strašne nás to zmodávom teší a proste motivuje nás to točiť takisto jak ja teraz. Mal som chuť natočiť tu niečo zahrať, niečo aj natočiť, tak som sa rozhodol, že natočil som toto a vlastne vám za to strašne ďakujeme a motivuje nás to, no. Je to super, mať takú komunitu, jak ste vy. Aj keby ste mohli asi komentovať a zdieľať, ale ináč v pohode. Go, go, go. Ja som teraz tak, kde mal ísť, že? Hej, som. OK, dobre, dobre. Ešte si to trošku pamätám. Toč! Rýchlejšie! Toč! Dobre, choď, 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 choď. Dobre. Strašne nerad skáčem na týchto tyčkách, lebo to sa tak debilne chytá. A strašne sa teším... No to ty si pičo. Okay. Strašne sa teším na Mirror's Edge 2. Neviem sa začne, keď vyjde. A dúfam, že mi to akože rozbenie kom, ale strašne sa na ňu teším. Poje pecka to bude. Kanely za nás, nie. Džeme! Wow. Džeme! A ja viem, či som dobre urobil. Ja som mal asi na tom ostať. Ne, nemal. Dobre, ja som nechcel spadnúť, sorry. OK, tak dole. Poď, poď, poď. Ne takto! No ľudia, aspoň vidíte, jak to failím. A jaký tam nervy a jak budem kričať. Ochujú. Už po nás strieľajú, ja to nemám rád. To sú stresy proste, nikto po mne nebude strieľať. Bitch, devko. O, som si spomalil čas, to je úplne super. Jak sa tie džury robia na stene. Jau. Ja nikdy neviem vypočítať, kedy len stlačí shift, aby zrobila kotrmelec a kedy ne. A to nevadí. Táček to vzdal. Nice. No už sme skoro dole. To budem musieť loziť hore. To je horšie. Žiom. Neviem, kde som. Neviem, či môžem ešte. Dobre. Ja si som niečo spustil. OK. Go, go, go. Ja
až tak nepamätám. Nice. Šikovné dievča toto. Barmo šikovne. Ako co? Však ja som to stlačil. To akože tá brána, celá brána čakala na to, kedy prídem, hej. Dobrá brána, kamoška. Ideme. Choď, choď, choď. Vieš, devko. OK, dobre. Oh, ten skoky sa mi strašne páči. Ajaj, už po mne idú. Tam, hore. Les, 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 aaaah! Zoberiem Asimovku a... Už po mne striedajú, chujkovia. Les, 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 les! Strašne rýchlo lezie po tom rebríku, ale na konci... Aaaah! On si zomrel konečne. Jak sa to bere? Aha. Sniping like fuck, lebo som si to R-kom spomalil a bolo to divné. Kde? Kde? Ja chcem tú sniperku! NE! Shit. OK, tak bež aspoň rýchlejšie. Keby ti upalovalo za ricou dačo. Tieto skoky som ja detko nemal rád. Tako, úplne také nepríjemné mi prišli. Oni ma nevedia nájsť ešte furt. NE! Ah! Ty kokos! Si hlúpa. A teraz čo? No, ešte že ťa to napadlo, devko. O, super. A. Okej. Také divné, keď to máte tak ako úplne blízko hlavu pri tej... onej... jak sa to volá... stene. A kúkal sa jedného typka, jak toto hral na Oculuse a proste to bolo úplne hrozné. Ale dvojku by už mohli zrobiť aj na Oculus Rift. To by bolo úplne super, proste takú fajnú podporu. Oculus Riftu by som... Ja to jebem, proste. Práve som to prestal zrychlovať. Ma počujete normálne. Čo to kurva? Čiže si sa lápila, ty? Teraz musíme vlastne vylezť hore, hore, hore. Pretože sme išli dále, dále, dále. A ja proste sme išli cez nejaký kanál, kanál, a teraz ideme cez druhú džuru kanálu von. Neviem, ale my na ulici máme také malé kanály proste a tu nás sú také trošku väčšie, no.
Teď ako co? Aha. Ah. Pozrite, jak rýchlo lazie po tom rebríku a tu na úplne... Ečko, dávaj, dávaj, toč. Ja strašne obdivujem túto čajku, ktorej som aj meno zabudol, tak ju strašne obdivujem. Lebo proste ona čo dokáže, aj tie skoky, aj ten parkour a všetko, je úplne super. Ona je top. Aha, zase. Jak to krásne je celé spravené, presne na nás, všetky skoky, všetko. Niekto na nás myslel, keď plánoval tento kanál. Gombik. Puk. Čupnem si. Sestri, tieto punky sú najlepšie, ty kokos. Čo je? Však už dávaj, pohni, pohni. Tu je na červenú, tam musím ísť! Dobre. Teraz ma to vytiahne hore a začnú po mne všetci strieľať. Teším sa. Tu je niekde kufrík. Mám ho piči. Ja neviem kam mám ísť. Ach ty kokos. Zabil som toho chuja. Konečne. Oh, aký som. Viete, jak ja si rád zastrieľam, keď môžem, keď mi to hra dovolí. Zase som spomalil čas. To je celé zlé. Došli mi náboje. Oni sú takí nesmrteľní, páčivaj ma sem. Dvomi šupmi z brokovnice ma nezabije, ale keď ma dvakrát udrie pažbou po hlave, tak ma zabije automaticky, ty kokos. To je super. Že kam mám ísť? Kvečko. Nie, kvečko, iba prudké otočenie, kurva. Poďme tade. Čo vymyslím. Poď! Teraz mi to ide. Skill, bitch! Tam sú dvere, tam mám ísť. Asi. Hej, sú červené. Nice. Tak sme si aj trošku zastrieľali. Aj šicko, aj sme videli patkania. A už sme vo výťahu. Nice. Ešte budeme naháňať toho parkouristu, ty kokos. Koľko už natáčam? O, 15 minút. Čiže to bude zrýchlené, takže... Teoreticky by to malo byť v takom priemerne dobrom hracom čase. Ale má strašne série s tou Asimovkou, s tým AVPčkom proste. No s tou sniperkou, že som ju nezobral. Ale že som asi nikoho nezabil. Tak. Čus, kámo. Čakaj ma. No a čaká ma, kamarát. Najlepší kamarát. Máme závody. Bože. Počkaj. Počkaj, lebo som sa práve zabila. Ty kokos. A on sa tam zošmykol, a ja ne. A teraz som skočil pre istotu na začiatku. Top, top, top. Poď. Dobre, čakal ma. Videl som to, čakal. Záleží mu na mne. Videli ste, jak zoskočil? Debilko. Ojebáva. A tu
Toto čo bolo, Fate? Ojebávate ma všetci animáciami dneska. Celé zle s vami. A grovaj, lebo nám ujde, kamarát. Aj on čaká, on ide tu. Nerád uteká. On si tiež musí vydýchnuť. Kámo ti jebe. Čo si rebel? Nej si. Ne, ja som sa preklikol, ja som klikol myšku. Nevadí. Kde je? Tu je. On. Poď. Nie. Však čokoj. Nestrácam ho nič, kľud, chill, bitch. Však tu ma čaká, nevidíš? Fur čaká. On sa rád naháňa, kamarát. Dáme si otočku. A ešte jednu. Kde si? Ujo! Tu je. Asi. Neviem. Ja som ho strátil. Tam bol. Dávaj výťah. Do you dream of an apartment on Ellington Drive? Bank Credit National. No, reklamy. Ideme, nekúkame na reklamy. Tu čo sa stane? Viem. Jau. Chodáčik. A my musíme ísť tade. No other way. Furt sa nájde cesta. Nezabúdaj. Horšie by bolo, kebyže mám vypnuté toto. Zmysel bežca, či jak sa to volá. To je to, že mi ukazuje... No vidíte, toto tyčky, toto nenávidím proste. A presne v tejto časti tá tyčka... Už som našiel systém, jak ojebať tú hru. Och, ty kokos! To čo je? Prečo som tu mohol? Viete, čo zrobím? Štýlovo som skočil, čo? OK. Takže už konečne nemám zrýchlené hlasivky. Čak les. Čo? No ty kokota, ja sa na to môžem vyjebať, čak ja už neskočím ani jednu čhuru. Prosím ťa, chyť sa tak kde, rob dačo do sebou. Viem, že sa chceš zabiť, ja to vidím, ale až potom, keď dotočím, tedy sa zabiť. Tedy ťa zabijem aj 4 krát ešte, keď chceš. Konečne! Start with that glorified slab of meat. Have the right to make these.
OK ľudia, takže vám ďakujem za pozornosť, ak sa vám táto oddychovka páčila, tak určite dajte like, nezabudnite dať odber, komentár, zdieľať a my sa na vás tešíme u ďalšieho videjka. Čau, čau. Yeah.